Okrem úspory materiálu, peňazí, času a životného prostredia získate aj dokonalú kvalitu nástreku. To je kúzlo elektrostatiky. A o nej vám dnes poviem niečo viac. Elektrostatiku každý iste poznáme ako šok, keď vystupujeme z auta, alebo neustále usádzanie prachu na elektrických spotrebičoch. Môžu za to nabité častice. Rovnako nabité častice sa navzájom odpudzujú a opačne nabité častice sa navzájom priťahujú. Pri povrchových úpravách sa štandardne snažíme vyhnúť sa alebo eliminovať akýkoľvek náboj, no pri elektrostatike je to úplný opak. Cieľom je vytvoriť čo najsilnejšie elektrostatické pole a negatívne nabiť kvapôčky farby, ale zároveň zachovať optimálny výkon rozprašovania. Medzi hlavné výhody elektrostatiky patrí obalovací efekt. Čiže ak nastriekate výrobok so zapnutou elektrostatikou, nastrieka vám ho aj z opačnej strany. Ďalšími výhodami je jemné rozprašovanie a jednotná kvalita nástreku. A v neposlednom rade veľmi vysoká aplikačná účinnosť a navyše je celý tento proces mimoriadne ekonomický a ekologický. Ak sa zaujímate o výhody systému elektrostatického striekania alebo potrebujete namrhnúť iný striekací systém, radi vám s tým pomôžeme. Stačí, ak nás budete kontaktovať a my si s vami dohodneme termín. Aby sme dosiahli úspešný elektrostatický nástrek, v prvom rade musíme mať vybratú vhodnú farbu. Je vhodné, ak je farba elektricky vodivá. Vodovriediteľné farby toto štandardne spĺňajú a nátery na báze rozpúšťadlových farieb je taktiež možné vtriekať elektrostaticky. O vhodnosti farby na elektrostatické striekanie sa dozviete od vášho dodávateľa farieb, alebo si farbu prinesiete k nám, my vám ju odskúšame. Elektrostatická aplikácia je vhodná hlavne pre vodivé výrobky, čiže hlavne pre kov. Je možné taktiež elektrostaticky striekať na drevo. Nižšie v popise nájdete odkaz na video, ako sme elektrostaticky striekali vodou riediteľnú farbu na drevené stoličky vďaka systému Wagner Aquacoat. Je možné elektrostaticky striekať aj iné nevodivé výrobky, napríklad z plastu alebo skla, ale je potrebné na ne naniesť základný vodivý náter. Asi najzákladnejším pravidlom na dosiahnutie vhodného efektu je správne uzemnenie. Všetky konštrukcie, striekané výrobky a zariadenia sú uzemnené do jedného spoločného bodu. Vyhnete sa tak nesprávnemu stiahnutiu náboja a všetka farba tak neskončí na lakierníkovi. Elektrostatiku je možné použiť aj v nízkotlakých systémoch, tzv. Airspray, aj vo vysokotlakých systémoch, ktoré nazývame Aircoat, čiže to striekanie vysokým tlakom s pridaním vzduchu. Oba tieto systémy sú vhodné aj na rozpúšťadlové farby, ale aj na vodovriediteľné farby, na čo slúži špeciálne zariadenie Wagner Aquacoat. Všetky tieto aplikácie je možné aplikovať ručne, pomocou ručných striekacích pištolí, pomocou automatických pištolí, alebo aj s použitím robotických systémov, na čo sú vhodné aj špeciálne vysokorýchlostné rotačné atomizéry od spoločnosti Wagner. Firma Technicum, a teda my jej pracovníci, sa v oblasti striekania a nanášania povrchov venujeme viac ako 30 rokov. Vykonávame návrh, predaj, servis, inštalácie a máme požičovňu. U nás v Trnave máme testovacie a predvádzacie centrum, kde vám môžeme navrhnúť a ukázať, odprezentovať striekací systém podľa vašich požiadavok. Tieto a iné pojmy vám radi vysvetlíme aj v iných videách. Ak by vás zaujímalo viac takýchto videí, prihláste sa na odber kanála, prípadne do komentu napíšte, čo presne by vás zaujímalo. Radi vám pomôžeme s návrhom a odskúšaním ideálneho striekacieho systému podľa vašich potrieb, ktorý vašu výrobu posunie o level vyššie. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca a teším sa na vás pri ďalších videách.